Slovenské rádia v týchto dňoch valcuje opäť raz Ema Drobná, ktorá chrlí jeden hit za druhým. Po singloch Smile, Worth či vianočnom Remember tentoraz sa vydáva skladbu Try. Skladba zaujala jednak slovenské rádia, vrátane toho nášho, hráme ju aj na Kiss rádiu, ale aj tvorcov slovenského thrilleru Dôverný nepriateľ, ktorí sa ju rozhodli použiť vo filme ako titulnú skladbu. Skladba Try síce už vyšla vlani na jeseň na jej debutovom albume You Should Know, ale Ema sa rozhodla vydať ju aj ako single a spravila dobre. Skladbe sa darí, je často hraná a navyše bude použitá aj vo filme, čiže zo strany Emy Drobnej zásah do čierneho. A ak k tomu pridá aj nejaký zaujímavý videoklip, na ktorom sa podľa jej slov už pracuje, tak to bude, myslím, hádam, dokonalé. Ak ste fanúšikmi Emy Drobnej, tak vás podľa mňa skladba Try vôbec neprekvapí. Je to chuťovka, vynikajúca vec a vychutnať si ju budete môcť naplno vo filme Dôverný nepriateľ, ktorý má premiéru naplánovanú na 16. august. Přes naši ochranu sa nikto nedostane. A čo keď je niekto ešte lepší ako vy?